Chcem prísť až pre tvoj svätý trón, môj drahý Pán, môj Spasiteľ a kráľ. Keď mám pred sebou tvoju lásku, tak skloniť musím vždy svoje kolená. Ty sám si veľkú cenu platil, na seba vzal si kliatbu na Slava
kde hovorí, že tam, kde sa dvaja alebo traja zhromaždíme v jeho mene, on je tam alebo bude tam prítomný. Ale viete, to je iba zasľúbenia. To je jedna strana, ale my, ktorí sa pravidelne zhromažďujeme v Dome Božom a v zhromaždeniach, sme skúsili, že je to pravda. Že Boh je tam prítomný. A tak rovnako aj dnes večer očakávame, že Boh potvrdí svoje zasľúbenia a že jeho slovo je to, ktoré nikdy nie je poslané na prázdno, ale ako hovorí aj nám zápis písma, že ako sňaha, dážď padá na túto zem a robí ju plodistou, tak jeho slovo nikdy nie je poslané bez toho, aby vykonala to, na čo je poslané. Sme povďační Pánovi, že môžeme byť tu na takto v pokoji, v týchto búrnych, nebezpečných a ťažkých časách spoločne a sme veľmi rád za každé jedného, ktorý ste dnes večer tu na. A pre vás, ktorí ste po prvýkrát, sa radujeme, že ste si vydvojili čas, aby ste boli spolu s nami a možno si už niekoľkokrát bol tu alebo bola. Rovnako sme rád, že môžeme takto spoločne byť na tomto mieste. Popri tom chcem privítať našich drahých hostí, ktorí nám prichádzajú z Bašského Petrovca, brat Jaroslav a sestra Anna Andrášikovi, pastor alebo vedúci zboru v Bašskom Petrovci, ktorých veľmi milujeme a veľmi sme radi, keď sú medzi nami. Buďte vítaní a buďte požehnaní s nami a tiež celá čiastka Petrovského zboru, ktorí prišli, aby spolu s nami oslávili Pána a na ten spôsob, aby sme sa priblížili. Viete, evangelizácia je vlastne šírenia radostnej správy. A čo je vlastne radostná správa? V mori rôznych správ, ktoré počujeme, väčšina z nich sú neradostné. Sú nešťastia, sú tragédie, ako hovoríme, čierna chronika, ale tam niekde vždycky je tá nejaká iskra nádejí, že predsa je niečo dobré v nás ľuďoch, pretože sme stvorení na Boží obraz. A radostná správa je vlastne to, aby sme my ľudia, ktorí sme stvorení na Boží obraz a ktorí sme odmietli to dobré Božie skrze neposlušnosť Adama a Eve, prvých ľudí na tejto zemi a tak radom až po nás dnes v 21. storočí, aby sme sa na nejaký spôsob vrátili na tú pôvodný stav nášho stvorenia, aký nás Boh zaplanoval ľudí, a to je, aby sme boli spravedliví pred ním. A viete, keď sme spravedliví pred Bohom, tak všetky tie zasľúbenia Božieho kráľovstva sú nám dostupné. A ktoré sú zasľúbenia? Je to radosť, je to pokoj, je to nádej, je to nadšenie zo života a všetky tie veci, ktoré človek tak veľmi si praje mať, ale zdá sa byť, že veľmi málo ich má. V Bohu vlastne sú tie veci. V jeho zasľúbení, že plnosť radosti, tá plnosť života je iba vtedy, keď počuješ tú radostnú správu Evangeliuma Ježiša Krista, keď ju prijmeš do svojho srdca a žiješ podľa jeho slova. A tak verím a očakávam, že aj dnes večer nás Boh navštívi svojim duchom, navštívi nás svojim slovom a bude nám hovoriť práve to, čo nám je potrebné. A ak náhodou budeš taký, že si povieš v svojom srdci, ako vedel kazateľ, čo ja nosím v svojom živote. A práve to som potreboval, alebo potrebovala. A buď presvedčený, že Boh je ten, ktorý pozná hlbiny srdc. A Boh je ten, ktorý pozná tvoj život lepšie ako sám ty, čo poznáš. A nie len, že pozná. Boh vie, čo je najlepšie pre teba a pre mňa. A práve skrze jeho slovo, skrze kazateľa, on posiela tie slova, aby nás zmenil, aby nás zlepšil a pripravil nás, aby sme vo večnosti mohli byť s ním. Ale kým sme vo večnosti, sme tu na zemi, potrebujeme spoznať jeho vôľu a potrebujeme vynájsť zmysel života v Kristu Ježiši. Verím, že dnes večer, keď niekto dožije práve to, spozná zmysel svojho jestvovania na tejto zemi. Aby nám v tom všetkom Boh pomohol
a my sa budeme modliť. Prosím vás, povstaňte na svoje nohy a poprosím brata Branislava Petrášovho, aby sa pomodlil o požehnania týchto služieb. Ďakujem si, Pane Ježišu, za chvíle, ktoré si nám dal, Pane, na tom. Všetky zhromaždil ako dobrý Otec na tomto mieste a verím, že máš mnohé požehnania pre nás, že Ty budeš ten, ktorý budeš hovoriť do našich srdc, že budeš meniť srdcia prítomných, že budeš nám dávať, Pane, tú správnu manu, ktorá je pre nás pripravená. Ďakujeme Ti, že môžeme, Pane, spoliehať na Tvoju milosť a Tvoju lásku, že sa môžeme, Pane, oddať, Pane, do Tvojich rúk a ďakovať Ti za všetko, čo si nám dal. Prosíme, aby to slovo, ktoré bude hovorené, bolo pre naše životy pokrmom, ktorý nám je potrebný a veríme, že Ty máš pre nás to, čo je nám najpotrebnejšie. To všetko vyvyšujeme a dobrečíme Tvojmu menu Ježiš na veky. Amen. Keď ťa život ťaží a breme nakladá, keď už nevidíš kadeľ ísť a pýtaš sa, kam teraz, pozri s vierou na Ježiša, on stojí tam, má svoju ruku vystiera. Kým hovorí, dúfaj, neboj sa, poď vystri svoju ruku s vierou, vykroč pred smrťou, tak budeš kráčať po vodách, znášať sa budeš nad vodami, keď budú búrky. Ty budeš víťaziť, veď pri tebe stojí kráľ. Keď ťa život ťaží a breme nakladá, keď už nevidíš kadiaľ ísť a pýtaš sa, kam teraz, pozri s vierou na Ježiša, on stojí tam, má svoju ruku vystiera. Kým hovorí,
Na Golgotu, kde Ježiš vylial krv svoju, prepodnutý a mučený, môj Spasiteľ, tam na kríži. Príde späť na oblaku, aby si vzal cirkev svoju, my zo svätými vstaneme, v ústretí k nemu pôjdeme. Príde
oslavnej skupine domácej a rád som, že môžem povolať našich drahých hostí z Vážskeho Petrovca, oslavnú skupinu, aby vystúpili a aby sme pokračovali o oslavách Pánovi. A po týchto piesní povolám brata Jaroslava Andrášika, aby kázal slovo Božie. Amen. prítomných na tomto mieste. Ďakujeme Bohu za jeho milosť, že sa tu môžeme nachádzať všetci spoločne, lebo je to len jeho milosť, kvôli ktorej sa tu nachádzame. A chcem sa poďakovať v mene oslavnej skupine, domácim bratom aj sestrám za pozvanie. A slová týchto piesní veríme, že budú tie, ktoré budú dotkýnať každú jednu osobu, ktoré budú na požehnanie a ktoré budú viesť k večnému životu. Tak pridajte sa spoločne k oslavám. Yeah.
zlomené srdce z hlbiny volá, hlas svoj dvíha v nebesa. Nech tvoja láska rozháňa mraky a svetlo dušu osvieti. Je dokonané a vykúpené, Ježiš moja nádej si. Ďaleká milosť a láska Božia, hriešného aj mňa milovala. Boh všemohúci zostúpil do tmy, by ma z hriechu vykúpil. Už o tom svedčí, že som zmierený a kráľov král sa mojím stál. Spasiteľ daný, tvoj som na veky, Ježiš moja nádej si. Halelúja, spievať budem na večnosť. Halelúja, strach už nemá žiadnu moc, udár všetky zklamal si, spasenie vydobil si, Ježiš moja nádej si. Halelúja, spievať budem na večnosť. Halelúja, strach už nemá žiadnu moc, udár všetkých zklamal si, spasenie vydobil si, Ježiš moja nádej si. To krásne ráno splnil si slovo, keď mŕtve telo zas ožilo. Len zľúbi vyšiel a zvolal hlasno, smrť nado mnou nemá žiadnu moc. V to krásne ráno
Niečo zvláštneho je atmosfére, ktorá je dnes večer na tomto mieste. Tá atmosféra nie je toľko ani kvôli nám. Áno, aj my sme priniesli určitý druh atmosféry, očakávania, vzrušenia a tak ďalej. Ale Pán Ježiš povedal, kde sa dvaja alebo traja zhromaždíte v mojom mene, ja som uprostred vás. Nielen, že to veríme, nielen, že to kážeme, ale na každej službe to aj prežívame. A kde je Pán Ježiš Kristus, tam sa všetko môže stať. Dnes večer, ak potrebuješ uzdravenia, môžeš byť uzdravený alebo uzdravená. Ak potrebuješ spasenie, môžeš byť spasený alebo spasená. A ja som dávno zistil, keď ľudia aj v týchto bežných, ľudských, telesných, niekedy by som povedal aj materiálnych veciach, ak niektoré veci naozaj chcú, oni tie veci aj dostanú. Oni tie veci aj dostanú. Dnes večer, ak budeš chcieť, ty niečo od Boha dostaneš. Ale je dôležité byť hladný a smedný. A hladní a smední bývajú nakrmení a bývajú napojení. Som Bohu vďačný, že dnes večer sme medzi vami. Ďakujeme za pozvanie, na veky si to vážime a ďakujeme za túto príležitosť a možnosť. Na veky je potešením, radosťou, úctou byť vo vašom strede. Mnohé dobré spomienky ma viažu za bratov a sestry z tohoto zboru. Ešte kým brat Martin Širka bol živý medzi nami pôsobiaci, mnoho dobrých spomienok. U nás sa nečítajú baš knihy a nepredávajú sa knihy, ale bavím sa myšlienkou napísať, čo sme všetko prežili s bratmi. Ale myslím, že sa nedám do toho, aspoň nie tak skoro do toho projektu, pretože slabo sa kupujú a slabo je záujem za knihy. Ale mnoho dobrých vecí sme prežili a za to sme Pánovi vďační. A ja očakávam tú večnosť, keď s takými ľuďmi prevediem večnosť. A večnosť nie je len večné trvanie, večnosť je iná, alebo tá opravdová kvalita života, ktorú jedine Pán Ježiš Kristus pripravil pre všetkých nás. On povedal, ja som prišiel na to, aby mali život a aby mali hojnosť. A ten jeho život nedá sa žiadny iný tomu porovnať. Za to o ňom kážeme, za to sa v jeho meno krstíme, za to kážeme o ňom, kážeme a modlíme sa v jeho mene, pretože on je všetko vo všetkom. On je všetko vo všetkom. Bez neho ja som nikto a nič. Bez neho som len para, ktorá sa nám krátko ukáže. Ale ďakujúc jemu, ja mám budúcnosť. Ďakujúc jemu, ja mám perspektívu. Ďakujúc jemu, moja budúcnosť je skvelá. Vaša taktiež, moji drahí. A za to v cirkvi nenachádzame dostatočne slov, dostatočne piesní, dostatočne hudby, dostatočne modlitieb, aby sme vyvýšili, aby sme oslávili to jediné meno, ktoré je spasonosné, a to je Pán Ježiš Kristus.
Ale vedomí sme úplne, že žijeme na tejto úrovni života. Na tejto úrovni života poznáme aj dobré, aj zlé. Poznáme aj dobré, aj zlé. Na tejto úrovni poznáme aj lásku, aj nelásku. Na tejto úrovni poznáme aj zdravie, aj chorobu. Radosť, žalosť, uspokojenie a nespokojstvo. Tak častokrát v Petrovci ľuďom hovorím, a to som plne presvedčený, ak veľa raz hľadáte lásku aj u ľudí, ktorí sú v cirkvi, nenájdete ju, pretože láska je jedine v Bohu. A my ďakujeme Bohu za tú lásku. My by sme mali mať tú lásku. Lebo láska Božia je vyliata v našich srdciach skrze moc Svätého Ducha. Ale tak veľa raz ona ako keď by tam chýbala, alebo niečo ju zatienilo. A potom sa ľudia vedia rozčarovať. Prídi pre Pána Ježiša Krista. V ňom nikdy nebudeš rozčarovaný. V ňom nikdy nechýba sila, ani moc, potešenie, ani múdrosť. V ňom je všetko, moji drahí. V ňom je všetko. Dnes večer ja chcem čítať z Evangelium Jána 5. kapitoly a budem čítať prvých 9 veršov. O jednom človekovi, ktorý dostal svoj div, ktorý neočakával, ktorý ani nemyslel, že ten deň bude pre neho deň veľkej zmeny. Božie slovo znie nasledovne. Potom bol židovský sviatok a Ježiš odišiel hore do Jeruzalema a v Jeruzaleme je pri ovčej bráne rybník, ktorý sa volá židovský Betesda a má 5 siení, v ktorých ležalo veľké množstvo nemocných, slepých, kuľhavých, vysklých, očakávajúcich hnutie vody. Lebo anjel Pánov zostupoval časom do rybníka a búril vodu, a kto tedy prvý vošiel po pobúrení vody, ozdravel, nech by býval postihnutý jakýmkoľvek neduchom. A bol tam nejaký človek, ktorý bol 38 rokov nemocný. Keď toho videl Ježiš ležať a poznal, že je už dávno nemocný, povedal mu, či chceš byť zdravý? A nemocný človek mu odpovedal, Pane, nemám človeka, ktorý by ma, keď sa pobúri voda, dopravil do rybníka, ale kým ja idem, už iný schádza predo mnou. Vtedy mu riekol Ježiš, vstaň, vezmi svoje ležisko a choď. A človek hneď ozdravel, vzal svoje ležisko a chodil. A bolo to v sobotu. Nebeský náš Oče, ďakujeme za Tvoje slovo. Ďakujeme za Tvoju prítomnosť. Ďakujeme, že Tvoj Svätý Duch nám pomôže sprítomniť túto udalosť, tieto pravdy, ktoré sa skrývajú v týchto veršoch. Že nám ozrejmíš a sprítomníš pre nás, ktorí žijeme v 21. storočí, čo to znamená pre nás. Že Ty a Tvoja moc neubudla a Tvoja láska neprestála ku nám ľuďom, ako vtedy, tak aj teraz prišiel si uzdraviť, prišiel si spasiť, prišiel si zachrániť, prišiel si pozdvihnúť, prišiel si ochrabriť, prišiel si povzbudiť, prišiel si požehnať. Ďakujeme Ti za to, Páne. My chceme ustúpiť, aby si Ty mohol nastúpiť, aby Tvoj Svätý Duch viedol túto službu ako od počiatku, tak aj naďalej. Dávame sa, Páne, pod Tvoju ruku, podriadujeme sa Tvojej moci a každú myseľ, ktorá by sa povyšovala proti známosti Božej, zajímame v poslušnosť, aby meno Pána Ježiša Krista jedine bolo vyvýšené a oslávené. Tebe jedinému múdremu Bohu sa modlíme a zároveň ďakujeme v mene Pána Ježiša Krista. Amen. Ak by mohol nazvať túto krátku úvahu alebo krátku kázeň, nazval by ju, kde ste dnes uviazli vo svojom živote a či chcete byť zdraví.
Pri ovčej bráne Ježiš prišiel na jeden židovský sviatok, prišiel do Jeruzalema a pri ovčej bráne bol tento rybník, Betesda, ktorý mal, vraj hovorí slovo Božie, Petrosiení. V 2019 roku mal som tu príležitosť navštíviť to miesto. Tam je vystavený kostol svätej Anny. A Židia urobili vykopávky trošku poďalej od toho kostola. Až dodnes vidia sa tie pozostatky tejto Betesde a tých Petrosieních, kde množstvo národa tam ležalo chorých. Písmo jasne hovorí vraj, že ktorých ležalo veľké množstvo nemocných, slepých, kuľhavých, vyschlých, očakávajúcich hnutie vody. Ako keď by celé ľudstvo sa vmestilo do týchto Petrosiení. A myslím si, na Pánovom tele bolo otvorených 5 rán. Ako keď by celé ľudstvo so svojimi chorobami, so svojimi prekliatstvami, so svojou zlobou, zlosťou, hnevom, nenávisťou a chorobami, čo tie veci do nás donášajú, tam ležalo. Lebo tam bolo, písmo hovorí, veľké množstvo slepých. Ak voľakedy ľudia duchovne boli slepí, dnes sme svedkovia, že sú ľudia duchovne slepí. Ak voľakedy ľudia boli kuľhaví, teda krývali, nemohli dobre chodiť, nemali stabilitu, nemali silu v svojich nohách, dnes, a nemyslím to na telesne toľko, koľko na duchovne, ľudia kuľhajú. Raz na jednu, raz na druhú stranu. Raz jedným smerom, raz druhým smerom, moji drahí. Boli tam vyschlí ľudia. Ak voľakedy bola doba, kde sú ľudia vyschlí a pritom máme mnohé vymoženosti. Nachádzate mladých ľudí, ktorí hľadia do telefóna, ale idú hodinami a v ničom fakticky nenachádzajú tú šťavu životnú, ktorá by ich pohýnala, ktorá by im dodávala chuť, ktorá by im dodávala vôľu. Ale vidíme, že nervóza a nenávisť priam niekedy vysála z mnohých ľudí, len preto, že sú vyschlí znútra. A vraj všetci oni v tom čase očakávali hnutie vody. Lebo vraj anjel Pánov raz do roka prichádzal a pobúril tú vodu. Betesda znamená po židovsky dom milosti, alebo dom milosrdenstva. Ale isto tak znamená aj keď sa z dvoch jazier vlastne vody stekajú v jedno do tej Betesdy, moji drahí. A tam prichádzal anjel a tam búril tú vodu. A písmo hovorí, že každý, ktorý by prvý po pobúrení vode vošiel do tej vody, býval uzdravený. Viete si predstaviť tú radosť? Človek, ktorý bol, alebo žena, ktorá bola nemocná a očakávali, pilne čakali, pilne očakávali, že voľačo sa stane a potom oni pravdepodobne nevedeli, kedy presne ten anjel príde. Museli čakať dlhú dobu. Najťažšie pre nás ľudí je čakať. Ste voľakedy čakali v šore, v rade? Ste voľakedy čakali, ako voľakedy, čo sme čakávali, aby sme dostali prášok alebo kávu? Vy, ktorí ste starší, vy si spomínate na tie veci. Najťažšie je čakať.
Zvykli sme si všetko, aby automaticky išlo. Zvykli sme si, že už viacej, keď vchádzame do obchodu, už viacej nepoužívame ani silu svojich rúk, aby sme otvorili dvere, otvorili bránu, ale očakávame, keď zastaneme, že same od seba sa otvorí. Ráno kávu, voľakedy sme museli zakladať do šporétu, museli sme rozhorieť dobre šporiet, potom museli sme naliať vody do džezve. Vy, ktorí ste starší, vy viete, o čom rozprávam, títo naši mladí pravdepodobne nie. Museli sme tam čakať 5 alebo neviem, niekedy aj 10 minút, kým tá voda zovrela a potom sme tú kávu, ktorá tak dobre voňala, vložili do tej vode. A jednoducho sme užívali v tom. Sedeli, rozprávali, užívali, ďakovali Bohu. Dneska už nie je ani taká dobrá káva a dneska už nemáme ani trpezlivosti všetko to robiť, ale všetko chceme na pritlačenie gombíka. Najťažšie je čakať. Ale títo ľudia čakali, moji drahí. Títo ľudia čakali. A to mi pripomína na písmo, ktoré hovorí, že tí, ktorí očakávajú na Hospodina, nadobúdajú novej sily, budú sa vznášať na perutiach ako na perutiach orla a pôjdu od sile k silu, moji drahí. My veľa raz by sme chceli od Boha instant, narýchlo, aby sa veci diali. O Páne, ak ma nepožehnáš za nasledovnú minútu, zabudni, prepáč, ale ja ponáhľam. Máme vždy uponáhľané a pritom nikam neprichádzame. Nič nepostihujeme. A jedine, čo získavame, to sú choroby, to sú stresy, to sú napätia, to sú frustrácie. Aká bola radosť, keď tento človek alebo žena vošli po pobúrení a zistili, že sú uzdravení. My môžeme diskutovať, môžeme kritizovať, že je to možná taký primitívny spôsob, pretože v písme nikde nepíše okrem tohto prípadu, že by Boh na ten spôsob uzdravoval. A Boh uzdravil ľudí. Boh uzdravil. Ľudia mysleli aj to, že tam je termálna voda, ktorá priniesla zdravia týmto ľuďom. Ale akokoľvek. Aj my, či nie, že urobíme všetko, aby sme dostali zdravie. Ak počujeme o niekom lieku, ktorý je možná v zahraničí, urobíme všetko, aby sme získali ten liek. Aj títo ľudia robili všetko, zistili, že to funguje. Ale pritom bola radosť toho jedného človeka a frustrácia všetkých ostatných. Za to, že neboli dosť rýchli, že neboli prví, moji drahí. My žijeme v mentalite byť prví. A ak nie sme prví, druhé miesto nás už tak veľmi neuspokojí. Ak neprídeme tam prví, jednoducho nie sme úplne spokojní. Biblia hovorí, že človek 38 rokov bol tam. To nie je malý period. To nie je malé časové trvanie. Viete si predstaviť frustrácia, ktorá z roka na rok bola v tomto mužovi, v tomto človekovi. Prečo tí moji rodáci, tí moji súrodenci, alebo ak mal rodičov, prečo tí moji rodičia nie sú rýchlejší porovnaní na druhých? Moji drahí. A tak veľa raz my, keď prídeme aj do cirkvi, ak máme túto mentalitu, aby som bol prvý a nie druhý, moji drahí, tak častokrát odídeme frustrovaní domov. Pretože ten prvý, a ja viem, že ste veľa raz zistili v cirkvi, že je to tak.
Niekto sa raduje, niekto je požehnaný a ty odchádzaš zo zhromaždenia, ako keď by Pán mňa nepočul, ako keď by Pán nedal odpoveď na moju modlitbu. Ako sa oni môžu tak radovať a ja sa nemôžem a nedokážem tak radovať. To bola situácia, to bol scenár týchto ľudí. A predsa títo ľudia rokami to očakávali, rokami sa tam schádzali. Tento človek bol 38 rokov, ktorý si myslel, ale či naozaj ja musím byť naveky posledný, druhý, alebo ni tak dostatočne rýchly. Možno si rokami vytvoril aj taký odbrambený mechanizmus. Áno, spróbujem všetko, ale pritom jednoducho som si zvykol na túto moju chorobu. Lebo zvyknúť si aj na chorobu má aj svoje výhody. V Izraeli ľudia, ktorí boli zmrzáčení, ľudia, ktorí neboli mobilní, mali nároky na almužny, mali nároky na pomoc. Konečne na tento spôsob ľudia si ma všímajú. Majú sústrasť nado mňou. Prichádzajú ku mne, donášajú mi jedlo, donášajú mi šatstvo, donášajú mi všetko. Takže v tejto nevýhode toto je výhoda. V tejto nevýhode toto je pre mňa požehnania. V tejto nevýhode toto je niečo, v čom si ja zvykám. A v tejto situácii chcem vyťažiť to najlepšie pre mňa. Moji drahí, tak veľa raz si dokážeme jednoducho zvyknúť na situácie, na spôsoby, kam sme uviazli, kde sme zaseknutí, moji drahí. A toto bola fyzická choroba, ale isto tak bol aj jeho duchovný stav, jeho duševná choroba. Niekedy vo všeobecnosti máme ten pocit, že sa nám život vo všeobecnosti zasekol. Inokedy je to konkrétnejšie. Môžeme definovať niektoré veci v našom živote, kde sme uviaznutí a kde rokami, alebo možno nie rokami, možno len mesacami, dňami sme uviaznutí a už sme si na to zvykli, moji drahí. Konkrétne okolnosti manželstva alebo vzťahy, rodičovstvo, práca, niečo, čo je rutina, niečo, čo sa opakuje a my máme pocit, že náš život sa neposúva napred. Že náš život ako keď by je na jednom bode, ako keď by zastal. Síce užívame možno v pozornosti niektorých ľudí, ale máme pocit, že náš život stojí. Keď som zaseknutý v mojom živote, nie je žiadny pohyb. Nikam sa nedostávam. Robím, myslím, verím rovnako starým veciam. Počúvam tie isté staré hlasy vo mne. Opakujem staré vzorce, správanie. Potom sa čudujem, prečo sa nič v mojom živote nemení. A celé ľudstvo ako keď by bolo zaseknuté. Moji drahí. A za to máme reklamy, aby nejak sme mali len dojem, že sa posúvame ďalej. Ja si pamätám, prvý mobilný telefon, to bolo ako čehla skoro, taký veľký. Ale aj ten mobilný prvý telefon mohol posielať správy, mohol som sa rozprávať s niekým. Síce nemohol som v tom čase vychádzať na internet, ale každý mesiac, každé 2, 3 alebo koľko mesiaci začali vychádzať nové mobilné telefóny. Aby som mal dojem, že sa posúvam niekam ďalej. Ale v podstate stojíme na istom mieste, moji drahí. Ak aj nenazadujeme. Mobilný telefón mi pomáha, aby som kontaktoval ľudí, ktorí sú
vzdialení odo mňa a tí, ktorí sú mi blízki, sa mi stáli vzdialení. Nemám času ich navštíviť, nemám času ísť na kávu, na rozhovor, modlitbu, študovanie písma. Mám dojem, že komunikujem s niekým a vidím niekoho, kto tam posiela fotky v Amerike a pritom vzdialeným je môj brat, ktorý je v istej dedine, ktorej žijem aj ja. A tak častokrát sme zaseknutí a toho si nevšímame, alebo toho si nevnímame. Keď som uviaznutý, žijem život v tom momente. Aj tento človek hľadal človeka druhého, ktorý mu pomôže. Ako náhle sa rozvíri niečo, aby som tam bol. A tak častokrát myslíme, tam je duchovná konferencia, ako náhle sa budem môcť len dostať tam. Bude pravé požehnanie. Potom, aby som sa tam dostal prvý, bude pravé požehnanie. Nič zlé v tých veciach. Pretože aj v tomto prípade prvý, ktorý tam prišiel, bol uzdravený. Len problém, že druhí neboli uzdravení. Problém je, že druhí jednoducho odchádzali frustrovaní, že to ako náhle nevyužili maximálne, dosť rýchle a dosť zbehle. Keď uviazneme, vody nášho života stoja, sú stagnácii. Nič vo mne nie je rozvírené. Nič vo mne sa nepohýna. A písmo hovorí, že nie zvonku, ale vnútri budú vyvierať vody života. Boh sa naveky chce dostať blízko do nás. Boh chce byť tvoj osobný Boh. Boh chce hovoriť s tebou. Aká mne korisť, ak Boh hovorí s biskupom napríklad? Ďaká Bohu za to. Ale ja chcem Boha počuť za mňa. Nie len, že chcem, ale potrebujem Boha počuť za mňa. Ďaká Bohu, ak tam niekde v Čínsku, alebo v Amerike, alebo v Rusku, alebo na Tajlande niekto dokázal robiť divy aj zázraky a ľudia sa obracajú. Ak ja to neprežívam v mojej dedine, ak ja to neprežívam v mojom susedstve, ak ja to neprežívam v mojej rodine. Boh chce byť osobný Boh, moji drahí. Boh nechce byť len pre zvláštne služby Bohom. Boh nechce byť Bohom len pre zvláštne sviatky. Boh nechce byť Bohom len pre odriadené situácie. Boh chce byť Bohom na každý deň, pretože kresťanstvo nie je náboženstvo. Kresťanstvo je život a život žijeme každý deň. Dýchame každý deň. Jeme každý deň. Pijeme vodu každý deň, moji drahí. Také má byť kresťanstvo, taký má byť Boh, moji drahí bratia a sestry. Tento človek bol frustrovaný, ale si aj zvykol na to. Bol rozčarovaný veľa raz v svojom živote, ale si zvykol na pozornosť, ktorú mu druhí ľudia dávali, almužnu, ktorú mu druhí ľudia poskytovali. Je veľmi ľahko zvyknúť si na zaseknuté miesto, na uviaznuté miesto. Ja si pamätám ešte v Petrovci tie naše ulice, kým neboli asfaltované, to boli pravda, že zemové. Keď bol dážď veľký, prudký, tak sa tá zem rozmočila. A keď išli vozy s tým úzkým kolesom a kone, keď ich vodili, tak urobili koľaje. A veľa raz sa tie koľaje urobili tak hlboko,
že keď ste do nich uviazli, ťažko bolo výjsť z tých koľají. Ťažko bolo výjsť z tých koľají. V tých koľajách sa dobre putovalo, tam sa cítila bezpečnosť, istota, nič nedrmalo, nič nás neznepokojovalo, proste sme si užívali. Ale ako náhle trošku kone odbočili a trošku sa chceli dostať von z tých koľají, už bolo to nepríjemné. Ľahko je zvyknúť si na koľaje uviaznutia, moji drahí. Písmo hovorí, že anjel Hospodinov raz v roku prichádzal a búril tú vodu. Keď čítate Bibliu, anjel Hospodinov sa veľa raz sťahuje na Hospodina, na Boha. Tento človek je tam 38 rokov, prichádzajúci, očakávajúci a tak ďalej. A ani nevedel. On čakal na anjela a ten Hospodin Boh, ktorý zobral na seba telo, prichádza k nemu. A jednoducho sa ho spýtuje, chceš byť zdravý? Lebo poznal, že už 38 rokov nebol nemocný. Pán pozná tvoju situáciu. Ja neviem tvoje myšlienky, neviem tvoje srdce, neviem, cez čo prechádzaš v živote, ale dovoľ, aby som ťa usvedčil, že Pán Ježiš Kristus vie tvoju situáciu. On vie, kde bývaš, on vie číslo tvojho telefónu, on vie tvoje rozmýšľanie, on vie tvoje stavy, on vie tvoje frustrácie, on vie tvoje ťažkosti, on vie tvoje radosti. On vie tvoje modlitby, on vie tvoje pochybnosti, on vie, po čom túžiš. A Ježiš prichádza k tomuto mužovi a hovorí mu, chceš byť zdravý? Jednoduchá otázka. My, ktorí to čítame z boku, by sme povedali trošku nevhodná otázka. Človek 38 rokov nemocný a ty sa ho spýtuješ, chceš byť zdravý? Normálne, že chce byť zdravý. Ale všimnite si, aká bola odpoveď tohto človeka. Nemám človeka. On neodpovedá, chcem byť zdravý. Ale nemám človeka. Nemám muža, ktorý by ma po pobúrení dopravil do toho rybníka. Inými slovami, ako keď by ten človek chcel povedať, Pane Ježišu, prepáč, ale stojíš mi v dohľade, nemôžem sa presne dívať na ten rybník. A za to prosím ťa trošku uhni, nemám človeka, očakávam pobúrenie, pretože po pobúrení myslím rýchlo. Alebo voľakto rýchlo ma musí tam doviesť. Moji drahí, a to sú veľa raz naše výhovorky, aby sme zostali v tých koľajách, v tom uviaznutí v našom živote. Tak častokrát sú to výhovorky. Vy viete, ja som aspoň mal tú skúsenosť, že zovárali sa napríklad dve sestry a jedna vraví, ani nevieš, aká som bola chorá tento týždeň. Hej, sestra moja, to je nič, ak ty vieš, aká som ja bola chorá. Veľa raz užívame v stave, na ktorý sme si zvykli, pretože je to stav nejakej istoty, niečo preverené, niečo prežité. Nevieme, ak niečo nové budeme prežívať, nechceme riskovať, moji drahí. Zato aj tento človek rozmýšľa len, nemám človeka, moji drahí. A spomínam si na to, čo Pilát, keď sa díval na Pána Ježiša Krista, povedal, aj hľa človek. Tento človek 38 rokov nemocný očakáva človeka a hľa, Syn Boží prichádza. On očakáva pobúrenie vody a Syn Boží prichádza a hovorí mu, chceš byť zdravý? Veľa raz som rozmýšľal, prečo Pán jednoducho mu postavil túto otázku. Definitívnu odpoveď nemám. Ale jedna z odpovedí je, že sa Pán chcel
ak tak môžem povedať, provokatívne spýtať, či chceš byť zdravý, aby si tento človek uvedomil, že samostatne si nedokáže pomôcť. A tak veľa ráz ani druhí ľudia mu nedokážu pomôcť. Že potrebuje niekoho, kto je silnejší ako len obyčajný človek. Že potrebuje niekoho, kto je naozaj, kto sa vyzná do nášho života, do našej konstitúcii, pretože nás stvoril. On nás usnoval v lone našej matky. On určil, kto budeme, do ktorej rodine sa nájdeme alebo narodíme, koľko času tu na tejto zemi prevedieme. A za to on chce, aby sme si uvedomili, že sami si nedokážeme pomôcť. Pretože ty a ja ani nasledovný tlkot nášho srdca nedokážeme rozhodnúť, aby nastal. Ak Boh chce tejto chvíli, zomrieš. Ak Boh určil, teraz môžeš prestať dýchať. Bez ohľadu, koľko si mladý, silný, zdravý, alebo koľko máš chuti a vôle do života. Za to Pán Ježiš Kristus sa pýta tohto človeka, chceš byť zdravý? Možno tento človek povedal, ale ty nevieš, ako sa ja cítim. Ja sa nepýtam, ako sa ty cítiš, či chceš byť zdravý. O Pane, ale ty nevieš, že mne nemá kto pomôcť. Už týchto 38 rokov. Ja sa nepýtam to, ja sa ťa pýtam, či chceš byť zdravý. Nehľadaj výhovorky. Ľudia vedia povedať, keď zostariem, buď obrátim sa. Keď zriadím si tieto veci, jednoducho budem. Keď nebudú títo ľudia v cirkvi, potom ja budem. Jeden človek mi povedal, Jaro, vieš, ja keď prídem do zhromaždenia, ja to budem akurátne, ani tak ako niekedy, ktorí sa nedržia. A môžem, vieš čo, nebudeš ty akurátni. Pretože všetci sme my len ľudia. Všetci sme my len ľudia, moji drahí. Viete, kto je akurátny? Pán Ježiš Kristus. On je dokonalý. A za to jemu slúžme, jeho hľadajme, jeho nasledujme, moji drahí. Keď pravdepodobne Pán Ježiš Kristus videl v srdci tohto človeka tú zainteresovanosť. Ja neviem, či dnes Boh bude vidieť v tvojom srdci zainteresovanosť za Neho. Viete, musíme sa zainteresovať za Neho. My očakávame, že všetko sa nám má ako natácni doniesť a potom si my rozmyslíme, či si to zoberieme, alebo nie. Mojžiš bol na púšti a všimol si, že ker horí a nezhára. Boh sa mohol postaviť pred ním a mohol mu prehovoriť. Ale nie. Boh ho chcel privábiť jeho pozornosť. Priblížte sa k Bohu a on sa priblíži ku vám. Hľadajte Boha a nájdete ho. Proste a dostanete. Klepte a otvorí sa vám. Znamená, Boh voľa, čo chce aj z našej strane, moji drahí. Pravdepodobne Pán videl v srdci tohto človeka zainteresovanosť. A všimnite si, Ježiš ho neodvádza do vody. Pretože ten anjel, ktorý možná búril tú vodu, je teraz tu. Popri ňom. A on vidí človeka. A on musí rozhodnúť, či bude veriť tomuto človekovi, alebo nebude veriť tomuto človekovi. On má na to právo, to je jeho legálne, legitímne právo. Veriť alebo neveriť. Prijať alebo neprijať. Ale tento človek pravdepodobne prijal v svojom srdci. A za to Pán Ježiš Kristus hovorí, vstaň, vezmi svoje ležisko a choď. A to je taká sila tých slov, akú čítame na počiatku, keď Boh povedal, nech je svetlo. Alebo buď svetlo, bolo svetlo.
v jeho klboch, jeho vnútri. Ja neviem, akú mal chorobu. To bola pravdepodobne choroba, ktorá ho ochrnula, choroba, ktorá ho držala na lôžku. Viete si predstaviť 38 rokov život na lôžku. Jediná kvalita života je jeho lôžko. Jediné zadosťučinenie je almužna, ktorú mu ľudia dávajú. A tu zrazu niekto povie, staň, vezmi svoje ležisko a choď. A on vstal. On pocítil, že jeho kĺby sú inakšie, pocítil, že cit v jeho tele je inakší. Vstal, zobral lôžko a začal chodiť, moji drahí. A Biblia hovorí v prečítanom texte, že a bola sobota. Ja som veľa raz rozmýšľal, prečo Pán na veky div aj zázrak urobil sobotu a tým vyprovokoval Židov. Ale kým nie ste vyprovokovaní, vy a ja, nikdy sa nezmeníte. Nikdy sa nezmeníte. Budete užívať v tom, čom ste, budete si sťažovať síce, budete nespokojní, bude vám vinovať aj učiť, aj táto država, aj všetko, aj Boh, že sa o nás nestará, kým vlastne on stojí popri vás a vraví vám, chceš byť zdravý? Ak chceš byť zdravý, môžeš byť zdravý. Ak chceš byť zdravý, prestaň hľadať výhovorky. Ak chceš byť zdravý, uver tomuto, čo ti hovorím. Ak chceš byť zdravý, vezmi svoje ložisko, vstaň a choď. Ja som zistil mojej aj kresťanskej životnej skúsenosti, že ľudia, čo chcú, to dokážu. Ak ľudia chcú naozaj byť zdraví, ľudia budú zdraví. Moji drahí, ľudia budú zdraví. Síce je to proces, ale niekedy Boh urobí div a niekedy je to proces, aby ľudia boli zdraví. Napríklad, ak ste nemocní, dostali ste voľaký vírus, dostali ste možno, čo ja viem, ochorenie, prechladnutie a tomu podobné, odídete lekárovi a lekár vám povie, viete čo, nasledovných 5 dní, každý deň dostanete injekciu. Posle prvej injekcii vám nie je lepšie. Veľa razy aj horšie. Na druhý deň idete na injekciu nie za to, že milujete injekcie a aby vás, ale za to, že veríte, že budete zdraví, či nie? Náš tretí deň takisto, štvrtý deň takisto, piatý deň, keď dostanete injekciu, už sa cítite skvele. Už sa cítite dobre. Už by mohol ísť do robote. Oni na pondelok len pôjdeš do robote. Vypíšeme bolovania. Ale celý týždeň ty si veril alebo verila, že ti bude dobre, moji drahí. Tu sa stal div. Tento človek zobral svoje ležisko a začal chodiť. A Židia ho začali napádať a hovoriť mu, nepatrí sa v sobotu sa uzdravovať. Je zaujímavé, že ľudia namiesto toho, aby sa radovali, že tento človek posle 38 rokov chodí konečne, že môžu očakávať, že si sám bude zarábať, oni sú nazlobení, že sa v sobotu uzdravil. Kto ťa uzdravil? Neviem, ani som sa mu po mene nespýtoval. A Ježiš ho pozdejšie vynašiel v chráme a hovorí mu, viď, ozdravel si. Moja moc ťa uzdravila. Moja láska ťa uzdravila. Aniel z neba prišiel a uzdravil ťa. Choď a viacej nehreš, aby sa ti voľačo horšie nestalo. Moji drahí. To, že Pán Ježiš Kristus, písmo hovorí v prečítanom texte, že bolo tam množstvo tých ľudí a Ježiš Kristus prichádza presne k tomu jednému človekovi. Viete, čo ja tomu hovorím? Ja tomu hovorím milosť. Milosť sa mne stála. Milosť sa tebe stála.
A každému Ježiš ponaosob milosť ukázal. Každému jednému z nás život je inakší. Skúsenosti sú inakšie. Úzadie je inakšie. Ale milosť je jedna a tá istá. To je nezaslúžená láska, ktorú nám Boh ukázal v Kristu Ježišovi. Tam bolo Petro siení. Keď Ježiš, ten človek, visel na dreva kríži, písmo hovorí, že mu boli otvorených 5 rán. 2 na nohách, 2 na rukách a bol prebodnutý bok. Tam sa dostalo k uzdraveniu a spaseniu pre celé ľudstvo. Tu Boh pripravil uzdravenie pre všetkých nás, moji drahí. Boh nás na silu tískať nebude. Boh tohto človeka neodvliekol na silu do rybníka. On mu povedal, vstaň, zober svoje ležisko a začni chodiť. Písmo hovorí, aby sme činili pokánia. Aby sme vstali od tých našich predošlých zlých skutkoch. Písmo hovorí, aby sme sa dali pokrstiť na meno Pána Ježiša Krista. A všetko to robíme len za to, že veríme v Pána Ježiša Krista, že sme uverili jeho slovu. Aj tento človek uveril, stál, zobral ležisko a začal chodiť. Viera je tak jednoduchá a pritom tak silná. Bez viery nie je možné ľúbiť sa Bohu. A keď urobíme tieto veci, písmo hovorí, že budeme pokrstení Svätým Duchom. A to zasľúbenie patrí všetkým nám. Aj vám, drahí priatelia, ak veríte. Dnes večer môže sa stať zmena vo vašom živote, ale závisí do vás. Alebo budete pokračovať v tom, čo ste doteraz uviazli, bez ohľadu, aké to príjemné pre vás bolo niečo, na čo ste si zvykli, alebo môžete riskovať a uveriť slovám Pána Ježiša Krista. Moja modlitba, aby sme všetci verili slovám Pána Ježiša Krista. Lebo lepšie je chodiť, ako niekto, aby ťa nosil. Lepšie je zarobiť si rukami, ako niekto, aby ti stále almužnu udeľoval. Lepšie je žiť životom viery v Pána Ježiša Krista, ako diskutovať o politiky alebo o veciach, ktoré aj tak sú vrtkavé, premenlivé a tomu podobné. Uverme a nasledujme Pána Ježiša Krista. Prosím vás, postavme sa. Ja neviem, ako sa budete modliť. Modlite sa, pretože Boh chce počuť vašu modlitbu. Ak potrebujete spasenia, zavolajte na Pána, poproste, aby spasil a zachránil vašu dušu. Ak potrebujete uzdravenia, zavolajte na Pána, jeho synovicou, jeho ranami, 5 ranami, my sme uzdravení. Ak potrebujete potešenie, ak potrebujete čokoľvek, Ježiš povedal, dosiaľ ste za nič neprosili Otca v mojom mene, proste a bude vám dané. Proste a ja vykonám, ja učiním. Ja verím týmto slovám. Haleluja. Modlíme sa všetci spoločne. Haleluja. Slávime ťa, drahý Páne. Slávime ťa, Pane Ježišu Kriste. Haleluja.
On je tu. Tvoj duch sa dotýka, srdce mi premieňa dobrými vecmi ma vyplňa. Kým anjeli v nebi ti spievajú chválu, na ktorej tróniš a kráľuješ sám, táto chvála je večná a neprestáva, a ja sa k ním pridávam volám. Svätý, svätý, svätý Boh. Všemohúci, svätý Boh. Svätý, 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 svätý Boh. Všemohúci, svätý Boh. Čo bol a je a na veky bude môj Pán a kráľ, on čo skoro príde. Svätý, svätý Boh. Nežne ma voláš dnes, len bližšie buďte. Chcem tvojej vôli žiť, Ježišu, každý deň. Tým anjeli v nebi ti spievajú chválu, na ktorej tróniš a kráľuješ sám, táto chvála je večná a neprestáva, a ja sa k ním pridávam volám. Svätý, svätý, svätý Boh. Všemohúci, svätý Boh. Čo bol a je a na veky bude môj Pán a kráľ, on čo skoro príde. Svätý, svätý Už cesta je otvorená do svätyne, ja prístup mám pred tvoj trón, pred tebou padám. Už cesta je otvorená do svätyne, ja prístup mám pred tvoj trón, pred tebou padám. Už cesta je otvorená do svätyne, ja prístup mám pred tvoj trón, pred tebou padám.
Ďakujem Bohu za dneskajší večer, za toto, čo sme prežili tento večer. Ja verím, že každý jedno z nás, ako sme aj počuli na úvode, ak sme chceli, tak sme mohli cítiť Božiu prítomnosť, lebo Boh bol tu nám prítomný. Ak nie, je to ešte šanca. Ale nesmieme sa veľmi ihrať s časom, lebo nevieme, koľko máme času. Tak chcem vás ochrabriť každého jedného. Daj odpoveď Pánovi Ježišovi. Alebo možno je lepšie povedať, aká je tvoja odpoveď na Pánovu otázku. A ja to, a ja ono, a ja som tam, a ja som s tým, a ja som to. Ale či chceš byť uzdravený na ten hriech, vlastne, ktorý nás delí, na tú chorobu, ktorá nás delí od nášho Pána, je to hriech. On nie, že nás môže uzdraviť od našich nemocí, viac si prisvojíme choroby, ale Pán nás chce uzdraviť naše tela, ale chce uzdraviť aj nášho ducha, našu dušu. A viete, najväčšia choroba, ktorá zachytila, je práve hriech. A Pán aj to lieči. Pán aj to nie že len zalieči, Pán to očistí. A hovorí na slovo, že viac to nespomína. Viete, to je veľmi vážne. Lebo bez toho uzdravenia neprevedieme večnosť s ním. Musíme dať Pánovi odpoveď, áno, chcem byť uzdravený od tejto choroby, ktorá sa volá hriech. A ak chceš to spraviť, tak daj Pánovi odpoveď, Pane, chcem. Možno nevieš ako to, ale keď prídeš domov, povedz, Pane, pomôž mi, chcem sa riešiť tohtoka. Vidím, že ma tlačí, vidím, že mám tohtoka. Všetky veci si voľako vyrieším, ale tohtoka s riechom mi voľako nejde. Akokoľvek sa usilujem, voľako to na veky vyjde, že ja som vina. A viete, Pán je tu a Pán nám pomôže. Ale musíme mu dať odpoveď. A dneska nás Pán cez nášho brata vyzval nás. A viete, ak budeme mlčať, aj to je voľako odpoveď. Vlastne to je odpoveď nie. Musíme dať odpoveď áno, aby on mohol začať voľačo robiť. Tak ochrabrujem vás, aby sme všetci spoločne dali zas a zas odpoveď Pánu áno. A nie, že by to ostalo na našich slovách alebo našej myšlienky, ale aby sme pôvodom toho čo spravili. A vy, ktorí ste možno ešte neoddali svoj život úplne Pánovi, a tu sme my, ktorí sme oddali svoj život Pánovi a ktorí tvrdíme, že život s Ježišom je krásny. Tak nie je, že vás nahovárame, príďte do zhromaždenia, to by bolo, a choďte, buďte členovia tohto zboru, to je veľmi máličko a aj mizernú odnosu na večný život, ktorý nám Pán Ježiš zasľubuje, ak mu povieme áno. A my sme tu, ktorí vám pomôžeme v tom, lebo sa robí o večnosti. Robí sa o večnosti. Nie teraz, či ja budem žiť 50, 40 alebo 70 rokov. V odnosu na večnosť, to je veľmi máličko, to je jedna kvapôčka v okeáne. Je ťažko to porozumieť. A večnosť. Ale večnosť? A vari by som pôvodom toho mal čo spraviť. Tak povolávam vás, ktorí nenavštevujete, neprichádzate do tohto zboru, ja poviem, redovne, pravidelne, aby ste začali navštevovať a
my nevieme, nemáme všetky odpovede, ale to, čo vieme, zasigurno, že kto oddá svoj život Pánovi, kto začne konať podľa jeho slova, kto urobí tie kroky, pokánie, dá sa pokrstiť na meno Pána Ježiša Krista, príjme dar Svätého Ducha, slovo Božie nám hovorí, že bude spasený. Tak to vieme. A voľaký je možno ťažký otázky, to nevieme, ale za to sa budeme modliť Pánovi. Takže základ vieme. Tak ak chceš byť zachránený, ak chceš byť uzdravený, pripoj sa k nám. Pripoj sa k nám. Vieš, kedy máme bohoslužby, ak nie, sreda, sobota, nedeľa, poznáte nás viac menej, vy, ktorí ste tu na, tak na vás Pán všetkých požehná. Pred ako čo ešte oslavná skupina z Bačko-Petrovca vyjde a požehná nás piesňami, ako chcú. A posle toho budeme mať občerstvenia a spoločenstvo tam v chodbe, tak nájdete si voľakov, s kým sa budete rozprávať. Nájdete niekoho, neostaňte, ja som nemal sa s kým ani zhovárať. Nemôžeš to povedať, prosím ťa, 70 ľudí, 80 v tejto chále, aby si povedal, že nemáš sa s kým pozovárať. A viete, budujme tú komunikáciu, lebo vlastne komunikácia s našim Pánom nám je najdôležitejšia. Tak povolávam oslavnú skupinu z Bačko-Petrovca. Chváľte Pána, že ste s nami. Dve piesne máme. Každý
Ty budeš